Že si nájdem na vás chvíľočku čas za ten dnešok, kompenzácia. Takže mi môžete písať otázočky. Nepíšte mi názor, povedz názor na tú. Nie, ja nebudem na mojom Instagrame dávať priestor nulám. Nie, samozrejme. Nebudem proste na mojom Instagrame dávať priestor iným ľuďom. Nie, to nie. Toto je... akože... budem slušná. Toto je tak primitívna a plítka otázka. Dieťa je dar Boží, takže jasné, už by som si dieťa nechala. Dokonca by som ďakovala každý deň za to, že sa to stalo. Takže myslím si, že úplne... Neviem vlastne, čo ten človek čakal. Že čo odpoviem. Neviem. Ja by som svojmu mladšiemu ja odkázala asi len to, aby malá Míška robila to, čo robila, aby neurobila nič inak, absolútne nič inak, pretože otrepané, ale všetko sa deje pre niečo, všetko je tak, ako má byť, zase otrepané, ale ja sa týmto riadím. Absolútne nič by som nemenila, všetko zlé, čo sa mi v živote stalo, tak ma to poučilo, posunulo ma to ďalej, posilnilo ma to a obrnilo. A všetko dobré, čo sa mi stalo, tak na to budem s pokorou a s úctou vždy s láskou spomínať. Určite merci, Mercedes. Sme kamarátky, poznáme sa, kto neviem. Takže dokonca mi celkom pripomína mňa, maličko, v niektorých situáciách, alebo keď niečo komentuje, alebo niečo rozpráva. A budeme fandiť. Každá sme krásna. Veľmi pekne ďakujem. A Ježišmere, tých je strašne veľa, ale také, čo mám úplne tak v pamäti, zapísané, tak asi prvá, kedy som na Vianoce chcela barbiny, nemala som ich pod stromčekom a potom som tak po pol hodine po rozbalovaní darčekov spozorovala v rohu za stromčekom takú trubicu, neviem, 1,5 m od zeme a tam bola celá Barbie rodinka. Hneď sa si venujem, láska, a poviem ďalšiu. No ako vravím, ich strašne veľa, ale druhá taká, čo si tak spomínam, som chodila veľmi často reprezentovať školu na základnej škole ešte v športoch a mali sme florbalový zápas. A ja som si pamätám, že od začiatku telocvične až po ten druhý koniec strelila taký gól. Strašne dlho som nezaspomínala. Doteraz vlastne. Čo sa týka masiek na tvár, tak ja veľmi rada používam také tie textilné masky. No a od nás z Farmasy samozrejme tie sú úplne, že ale tu tie milujem. No ale potom som si nakúpila nejaké teraz v Thajsku, čiže používam tie. A mám jednu takú špeciálnu nočnú masku na tvár, ktorú vám sem pripnem vo fotke. Od Farmasy. Dávam sem aj link. No do zápasu mám ešte 2 mesiace, takže času kopec a tieto uštipačné poznámky neustále od nejakých zakomplexovaných, zamindrakovaných ľudí ma absolútne nebavia. Mne naozaj chutia všetky Tropical Blast, Berry Blast. Teraz mám také obdobie, sa mi to dosť často strieda. A Tropical Blast bolo moje ale teraz mám v obľúbe Berry Blast a proste pijem to aj 2-3 krát za deň. Prosím, láska. Dlho som sa držala, že sa k tejto téme vyjadrovať nebudem, ale teda asi to, alebo teda zaslúžite si to asi počuť. No, jednoducho niekedy to život zariadi tak, ako by sme možno nechceli. A vždy, keď sa mi stane takáto situácia, tak si poviem, že život je ako vlak. Keď sedíš v kúpe, tak ľudia proste prisedajú, odsedajú. A iba tí praví, alebo tí, ktorí proste do toho konca s tebou majú dojsť, tak len tí dojdu. Bohužiaľ, myslím si, že to bolo len nedorozumenie, ktoré stále nie je vyriešené, ale už keď nie je záujem, tak